Otázka, čo bude s našimi firmami po tom, čo vidíme, že sa deje v Nemecku s firmami, je veľmi zložitá a ten, kto by na ňu vedel odpovedať, tak vie predpovedať budúcnosť minimálne Európy, ak nie sveta. Nemecký priemysel dopláca na to, že sa nechal politikov dotlačiť do akcií, na ktoré možno ešte nebol pripravený ani priemysel, ani Európa, jej obyvateľi ako takí. Či už je to Green Deal, či je to elektromobilita, či sú to rôzne iné záväzky, ktoré sa inde na svete neprijímali a tým pádom Európa sa stala jedinečnou, ale aj jedinečnou z pohľadu konkurencieschopnosti, keď sa na to dívame z negatívneho uhla pohľadu. Naša výroba sa predražuje, naše suroviny sa predražujú, odstrihli sme si lacné suroviny z Ruska kvôli sankciám a samozrejme to bude mať a má to dopad. V každom odvetví sa to prejaví v inom čase, ale skôr či neskôr sa to prejaví a prejavuje. Dneska vidíme v médiách často citovaný Volkswagen a jeho aktivita s prepúšťaním, respektíve so zatváraním jeho výrobných závodov. Toto má určite viacero aspektov, pretože všeobecne sa hovorí, že automobilový priemysel v Nemecku je preplatený a prezamestnaný, čo znamená, že mzdy ľudí, ktorí robia v automobilovom priemysle v Nemecku, sú o mnoho lepšie ako v iných častiach priemyslu, hoci aj kľúčových. Samozrejme, že to malo dopad na ceny produktov, na ceny automobilov. A keď sa dnes pozrite na to, keďže žijeme v globálnom svete, čo produkujú Číňania, o ktorých sa dnes nedá povedať, že by kopírovali a že by neboli kvalitní, už ani nekopírujú a už ani nie sú kvalitní, tak sa potýkame s masívnym problémom, čo bude s automobilovým priemyslom v Európe. My sme si vlastne tým, ako sme začali špekulovať o zastavení výroby spaľovacích motorov, odstrihli to, v čom bola Európa geniálna. Nikto nerobil tak dobré spaľovacie motory ako Európa. Na to Číňania, aby nás dobehli alebo predbehli, by možno potrebovali ďalších 10 rokov. My sme sa dobrovoľne toho vzdali, vrhli sme sa na elektromobilitu, ktorá je svojím technologickým backgroundom mnoho jednoduchšie ako tie motory spaľovacie. Čiže toto by som videl ako hlavný problém toho, čo sa momentálne v Nemecku deje. A aby sme nezostali len pri automobilovom priemysle, ono sa to deje krížom cez celé Nemecko a krížom cez všetky odvetvia. Len sa o tom tak nepíše a nehovorí. Ale možno budem citovať z minulého týždňa Bildam Zontag, ktorý napísal krásny článok o tom, čo sa v Nemecku deje, aj s priloženou mapkou, kde teda vypichol niektoré z kľúčových podnikov Nemecka, ktoré a s číslami, ktoré reprezentujú počet prepustených ľudí, tak zďaleka to nebude len automobilový priemysel, ktorý bude takto pristupovať k svojej zamestnanosti. Mňa len prekvapuje, že sa to v podstate nejako nekomunikuje. To sa deje tak potichúčky, takou salámovou metodou. A na jednej strane teda fabriky sa zbavujú svojich ľudí, na druhej strane pribúda niekde na úradoch práce množstvo nezamestnaných, ktorí budú odkázaní na podporu štátu, na sociálne peniaze. A tým, že sa ten počet ľudí, ktorí v tom priemysle alebo vôbec vo výrobe produkujú peniaze na sociálne dávky, zmenšuje. A na druhej strane sa počet ľudí, ktorí do toho systému vstupujú a budú potrebovať tie sociálne dávky, zväčšuje. Toto bude veľmi vypuklý problém najbližších rokov v Nemecku, podľa môjho názoru. V tom článku sú veľmi pekne popísané jednotlivé firmy a aj ich plány. Niektorí sa netajia s tým, že do roku 2028 alebo do roku 2030 buď úplne zavrú svoju výrobu, alebo ju celú, ako je, presťahujú do iných krajín. Veľa z nich, z tých firiem, sa sťahuje do Ázie, ktorá momentálne, dá sa povedať, že je, aj technologicky, aj pracovnou silou, aj cenou a aj predpismi, ktoré súvisia so záväzkami, ako ich mala Európska únia, nezaťažuje to podnikateľské prostredie. Na druhej strane, ak bude Európa takto postupovať ďalej, bude chudobnieť a tá kúpna sila, ktorá tu voľakedy dominovala tomu, že sme tu boli výrobná veľmoc na spotrebný tovar, tá pominie. A z Európy možno raz vznikne skanzen, ako to sem tam počuť z úst iných významných ľudí.